ešte. Kto si chce potom pichnúť? Ja mu to strelím. Prečo mŕtvola som to strelil? Tak je trošku živší. A není vám tu lepšie vrtačka? Nie. Nastreľovacie sú lepšie z toho dôvodu, že to ide rýchlejšie a no hlavne jeho tvár. Ja musím toto celý setup. Nedáme mu monitor? Toto celý setup. A ešte by sme mali nejaký informovaný súhlas ako písať pre istotu, nie? Všetci ste tu, akože počuli ste. Je to nahrávané. Chceš si to dať urobiť? Adrián Bajči? Tak Adrián Bajči, dávate si to pichnúť dobrovoľne. Toľko to kamier nebolo ani počas volebnej noci, si myslím. V poriadku. Bereš to na farbu, Fejko? Takže môžem otvárať, hej? Už je otvorený, musí vybavený. Neblikaj, počúvaj teraz do toho. Dobre, toto v podstate poznáte, hej? Už Takže ste všetci mali... počúvajte, tu budete mať presne inštruktáž, ako sa pícha intraoseál. Dobre, takže Mali ste sme o tom rozprávali veľa, takže teraz vám to doktor ukáže. Dobre, takže v podstate tu si nadstavujete, hej, však to viete asi. Nevedia? Nevedia? Nevedia, lebo Takže oni... podľa, tuto je také točiaci v podstate časť toho, kde si nadstavujete, kam to idete pichnúť, hej. Podľa toho, že do jakej kosti, tak si to nadstavujete, potom to aj tak strieľa, že v podstate radius je najbližšie, tak je to vlastne, nie to treba tak hlboko píchať, my to ideme píchať vlastne na také štandardné miesto do tej proximálnej tibie, tak si nadstavím, hej. V podstate to je tak, jak to je, tu viac ani nejde. Niečo sa volá tuberozis tibia. Nie je to úplne presne to miesto. Dáva sa to trošku vedľa, ale... Aďa, keď sa to nepodarí, tam si aj Sú rozličné igly pre deti a pre dospelých. Aby ste si pamätali, dieťa je červená nastreľovačka, dospelí sú modrí. Aj dieťa tam má presne takú istú točku ako dospelí, áno? Takže si všimajte, lebo to on bude doktor robiť. Tam má taký štoplík, keď vidíte to červené, hej, to je poistka. To sa ešte budem... A dokonca ono sa to potom zasúva na ihlu, nie? Áno, to pôsobí ako fixátor potom ihly, však nechcem to teraz ešte vyťahovať, hej. To sa až predtým, keď sa to nadstaví, on sa to vyťahne a tak. Ale tak si vyhmatáme miesto v podstate, pichá sa to, tuto je také zdrsnené miesto, hej, takzvaná tuberozita tibie sa to volá, hej. No a idete teda od tohto miesta iba 2 cm dole, ale ono tak orientačne a potom centimeter alebo 2 prsty, vlastne dovnútra, hej. Ono je to také iba vyslovene orientačne podľa popisov, lebo keď si nahmatáte, v tomto mieste sa nachádza aj tak taká plôžka, ktorá je vyslovene plochá, hej. Takže, lebo tá tibia má trojuholníkovitý tvar a ten časť tej vlastne hrany je, keď je to aj hmatateľné, hej. Tu sa mi rozširuje a tu sa mi zužuje, čiže tu je tá tuberozitas, čiže zhruba do tohto miesta, hej. Je to, treba to píchať. Takže treba si to vlastne vyhmatať. Ináč, píchal som to takému aj raz jednému takému dieťaťu, ktorý, pamätá si, čo Galanci, čo bolo také nejaké popalené bolo, alebo neviem čo. Ono bolo v podstate pri vedomí, akurát bolo také spáve, hej, že to také si, no a som ho žďuchal a nič nereagovalo, tak som mu to pichol akože bez žiadnej anestézii. Lebo môžem ináč to aj trošku opichnúť, ale efekt to má ten istý, že... Ale Adrián o tom sníva. Rukavice si len idem dať. Tomu dáme 2 týždne voľna potom, Adrián. Dostal dve jednotky z písomky, takže ako... Aďo, začínaš ladiť s tou farbou kombinézie. Ne, neboj sa, nebolí to. Ty si tam jak taká utešovateľka pri tej hlave, vieš, ale... Ja úplne držať, keď sa bude Len taká utešovateľka. Neviem, či by som to teba vidieť, keď sa z toho preberú. Uzdáva sa to, že vraj je to akože pichnutie nejakou osou alebo včelou, hej? Dobre, takže... Hlavne, keď to budete robiť, tak to poriadne vydezinfikujte, ako si videli, ako doktor poriadne to pretrel. Dobre, hej, takže mám zhruba to miesto, do ktorého to idem pichnúť, hej? Treba vlastne kolmo nejak vlastne do šikma na tú kolmu, na tú kosť, hej? Keď to mám, vyťahnem tú poistku teraz. Tu mám niekde nachystanú, aj s touto striekačkou. A teraz to môžeme vlastne podať, no, dúfam si to podaný. Veríme. Dobre, tak môžem? Bolelo? No, niekedy sa to zvykne. Vyzerá, že to tam je.
Poisku. Dobre, Adrián. Pohodne, nie ti zle. Teraz sa zafixuje, hej, doktor. Teraz bude moment pravdy. Teraz vyťahne v podstate kvázi tú ihlu, zostáva, alebo ten mandrén a zostáva vnútri len to, No, to niekedy, jak teraz sa nedá vyťahnuť. Ale niekedy ten mandrén... Tým pádom môžete vidieť to video povypínať. Teraz cítiš. Čo je už? Teraz cítiš, hej? To je také, asi je to, bude to príliš hlboko alebo príliš plítko. No, je to tam napevno, hej, takže skôr by som povedal, že to asi možno hlbšie. A tento mandrén niekedy sa tam zvykne. Môžem Feri, už sme ho vyťahovali kadečím, už sme tam zničili, len potom to je nevýhoda, že sa to hýbe sa s tým a že sa to potom neonočí. Teraz vidíte aj tú komplikáciu, že ako to vyriešiť, hej, keď sa vám to napichne zle. To znamená, že... Dobre, Adrián. Aha. Lebo najdlhšie trvá naozaj ten mandrén, keď... Ale ono to, väčšinou to ide ľahučko, ale... Nevydalo. Tvrdý kost. Môžem to skúsiť troška, ale... Nie, máte to inak... Teraz cítiš, čo? Boli? Tak už si nezostáva nič. Ferko, nemáme nejaké ony? Čo? Kombilačky. Nie, to sa ničí peán, tam, jak sa to pichne, to vlastne ako keby zúžilo trošku tou kosťou v tej kosti ten ony a ten mandrén tam ostane ako v tej koncovej časti zúžený. A nejde vôbec. Von. Zaujímavá. No toto je väčší problém s týmito nastreľovacími bigmi. No. Takže... Ale s nožnicami, my sme to robili tak, že ten konus sme chytili s nožnicami takto tlakli. Nožnici Pri peán, ručke, Vaško? pri prstoch. Peány. Otočili. Jak tam máme. Zvládate? Áno. Tak to pôjdeš, no. No je to tam akože pevné, no tak Drží hlboko. asi to je hlboko, no. Big problém. Pohode si, Ado? Ale sekne ti to s tým, akože. Môžeš s tým ísť aj domov inak, akože. Vy ste mu dopriali. Giorgio Armani, doplno. A inak vy že sa to mohli nejakým spôsobom zrelaxovať, zaintupovať a... Giorgio Intraoceány. Ale tak on chce pamätať, čo sa s ním dialo. No. To nepôjde. Ale asi to Dobre, takto? Dobre, Nech sa opre. Nech to radšej nevidí on. dobre. Takto, jak máš. Ale už som s tým pohol, hej. Už je také... No tak asi. Už to vidíme. Poď zatlačiť. Ale to už to cítim, hej, že už... To už nebude dobré. To už nebude dobré, no. Vidíte, nasal a nič, takže je to neúspešné. No. Tak dáme druhé koleno. To už sa povyťahol týmto, jak som to vlastne, no. Teraz to cítite. Aj to bolo. Takže môžem to vyťahnuť, hej? Zavri oči, nekúkaj. Na kamere to Tam robí. treba potom len sterylné prekrýť, alebo nebol kompresiu. Tam dať trošku Tam nie, lebo to nebude krvácať, hej, lebo tým pádom, že on v podstate... nebol tam. On tam bol, ale jak to vyťahoval, tak to... Komplikácia týchto nastreľovacích bigov, podľa mňa. Tak to, lebo on... Hej, ten niekedy aj do kosti, alebo čo, keď sa tam tá, nedá sa vlastne sa nedá vyťahnuť. No ale má si ho v sebe. Takže... Cítili ste, aké to je, teraz môžete všetkým povedať, že... Splnil si sen. Treba tam nejakú kompresiu potom? Nie. Akorát prifixovať. To len prifixuješ, aby sa ti to nevyťahovalo, hej, to znamená, že to najdôležitejšie diela, že stačilo jemný pohyb a bolo to vonku. To znamená, že... Čo najprv treba vždy chalani nasať, áno, zistiť, či som dobré, tak ako dávate do žily a nie, že budete tam pchať, že budete, veď pretlačím a 10 a 20 a 30, áno, takže treba najprv nasať, zistiť, či som dobré, až potom, ak som naozaj dobré, tak ho podávať, hej. To sa ukázal, no. To
Adrian, ďakujeme pekne, že si sa obetovali. Lebo Celý kolektív. to samotné piknutie. Ani tlak, ani nič, ani tam Nič. pichnutia nebolo. To je len také moment, ak sa niekto asi nastrelí. Ja sa to ešte... Budeme to robiť na zimné školenie, nie? Že keď už to vieme, že sa to dá robiť, Ferry, budeš prvý? ja hneď pôjdem tam. Všetci budú stať, budem trčať kolena. Ja som tiež videl, ale doktor Stofikov. Dokonca do hrudne, Do hrudne si čo si dajú pichať a tam ako videl som určite, že... Ale to sú také viac... Všelijaké videá sú, že doktor sa zaintubuje sám.